Ako naučiť tvojho psa, aby ťa vystopoval? Postup je veľmi jednoduchý. Dojdi na nejaké miesto, na ktorom si poriadne podúbkáš a hodíš na zem jednu máškrtku. Následne za tým máškrtku jemne prekročíš, spravíš 2 kroky a dáš na zem ďalšiu máškrtku. A týmto spôsobom pokračuješ až do cieľa, ktorý môže byť pár metrov, pár desiatok metrov a na konci v cieli tých máškrtiek hod na zem viac. Odtiaľ sprav veľký krok preč, aby si nenarušil stopu a ideš pre psa. Potom zoberieš psa, privedieš ho na začiatok a povieš mu hľadaj. A on teraz krásne, možno trošku bokom, ale pôjde po tej stope a zistí, že tam, kde je tvoj pach, tam sú máškrty a tam, kde tvoj pach nie je, žiadna máškrta nie je. Preto sa naučí veľmi efektívne stopovať práve teba. Prezdieľaj tento tip aj svojim kamarátom, nech dokážu dobre zabaviť svojho psa a aj ho niečo nové naučiť.